na veci. A tak, ja čo ráno odchádza, tak som tu rovno s tam, som išiel sem, že oni nemysleli, že sme sa nejak zakli, že nás odstavili, v podstate oni prerušili jedno. Je, akože sympatizantov s týmito našimi iniciatívami, ktoré sa snažíme, že dopracovať našich úzmech. Na základe čoho vás zadržali? Viete čo, tam bolo napísané, že predvolanie svedka ohľadom porušovania bytovej slobody, alebo také niečo tam bolo napísané. Presne sa už nepamätám, lebo tú predvolanku na to, že neviem, ja som domiec, ale to som si uplatnil, takže najsom to povedal, že ma nezoberú domov. Dcera aj s chlapcom prišli za mňou hore, že ma zoberú a tým, keď boli po vypočúvaní, tak povedali, že boli mi nás zobrali. A to oni chodia, akože pendujú medzi rodňami a Košicami. Čiže oni vás brali do Košice? Áno, do Košice. A vypočúvali vás v aké veci? Čo sa vás pýtali? Ohľadom toho, že či viem o tom, no také otázky boli, že či viem o tom, že tam sa dostala jedna cigánska rodina na tým z vlastníctva, oni teraz už viem, ako budete mi ukazovať papiere, že či viem o tom, že tam je nejaká stavba, hovorím, ja by som to stavbou nenazýval, nakoľko títo ľudia boli vyzvaní nepredkladať žiadne dokumenty k týmto tzv. Podľa nich stavbám, ja to stavbou nenazývam, lebo podľa našich zákonov tam potrebujú mať určité veci, povolenie a tak ďalej, všetko to. Keď chcete, tak sa môžete za tým pozrieť, že čo tam tomu celému treba, že by sa to mohlo nazvať domom, ale mobilným. No a ďalej ešte tam bolo, že či som pripravoval túto akciu, alebo ako som pripravoval, či som neobjednával nejaké buldozéry a čo ja mám, čo ja takéto ťahy mám, tak ja neviem, čo by som toho ešte mal. Čo by na to hovoríte? Na toto? Tak neviem, či ste nahrávali to, čo som povedal, trošku mi to bolo také, lebo pred takým množstvom ľudí a pred všelijakými novinármi a dokonca aj policajtami za chrbtom, neviem, že ktorí ako by sa vedeli zachovať na mojom mieste, tak zapracovali emócie, ale mne sa to zdalo dnešný celý deň, akože obrana, čo s nami spravili, že sme sa dostali tam, tak kde pred rok 89. Nič iné by som pomenul. Jedna vec tam chýbala, tie 603 a 617. Že by sme sa stali nejakými trajermi, ak nakedy za komunistov boli tí, ktorí previezli takým takým. Ďakujem.